Volám sa Ivan Demovič a pripravil som pre vás na stránke zdravieinak.sk ukážku zaujímavých prístrojov. EEG Biofeedback je špeciálny prístroj snímajúci frekvencie elektrickej aktivity mozgu, teda mozgových vln. Prebieha to opakovaným tréningom prostredníctvom špeciálneho počítačového programu. Mozog spätne dostáva okamžitú cielenú a presnú informáciu o naladení, prípadne rozladení svojich mozgových vln. Pomocou tréningu sa môžete naučiť, ako ich uviesť do súladu. Samotný tréning pomocou EEG biofeedbacku je hravý, nenásilný a bezbolestný. Dosiahnutý efekt je trvalý, podobne ako schopnosť písania, čítania alebo bicyklovania. Dovoľte, aby som teraz predstavil pár snímačov EEG na bežné použitie spomínanej činnosti. Prístroj vľavo je určený pre tréning detí. Vedľa je vybavenejší dvojkanálový prístroj aj pre dospelých. Ďalej na videu uvidíte ukázku používania náročnejšieho snímača EEG. Po umiestnení na hlavu sa EEG snímač bezdrátovo prepojí so softverom na počítači. Stav mysle potom ovláda rôznu grafiku na obrazovke. Ako vidno, program vie skopírovať aj pohyby svalov tváre, alebo môžete riadiť pohyby kocky. Softvery sú rôzne. Všetko prebieha výhradne stavom mysle v relaxovanom stave. Elektrická aktivita mozgu, EEG, sa premeňuje do digitálnej podoby vo forme jednoduchej počítačovej hry, ktorú klient ovláda len činnosťou svojho mozgu bez použitia klávesnice alebo myši. Tu na obrázku vidno frekvenčný rozsah aktivity mozgu, ktorý sa používa na ovládanie programov. Aj takto graficky sa dá vyjadriť mozgová aktivita. Vysoké úrovne zodpovedajú relaxácii. Spätnou väzbou je klientov mozog neustále informovaný o svojom aktuálnom stave a výkone. Príklad ďalšieho zaujímavého použitia. Cvičenkyni sa sníma stav mozgu a hodnota zobrazuje priamo na plátne. Alebo iný príklad. Chlapcovi sa podarí relaxáciou rozvinúť kvet. Čím väčší kľud, tým väčší výkon na obrazovke. Keď narastá aktivita mozgu v žiaducom pásme, hráč je odmenovaný a skóruje v hre. Týmto postupom sa mozog učí využívať žiaduce frekvencie a potláčať frekvencie nežiaduce, a naučené postupy neskôr začne používať automaticky. Dokonca možno stavom mysle ovládať aj rôzne externé zariadenia, ako napríklad autičko, helikoptéru alebo aj robota. Hlavný cieľ použitia tohto úžasného zariadenia však spočíva v naučení mozgu relaxovať, objektivizovať skutočnosť a zapamätať si túto kvalitu. Vytvorená stopa nám ďalej pomáha efektívnejšie žiť.